Vyhlásenie víťaza ankety Pipo Športovec mesiaca sa blíži. Júlu priniesol historické zápisy Sagana na Tour de France, postup do semifinále Wimbledonskej štvorhry pre Poláška a striebro strelca olejníka v doubletrape na majstrovstvách sveta. Sledujte, kto je najšportovcom mesiaca. Pipo Športovec mesiaca júl už vo štvrtok pred športom po 20.15 na Markíze. Túto reláciu prináša Tipos, Národná lotériová spoločnosť.